Prestaň! Čo? Počkaj, čo? Nie, ja sa rada smejem. Čaute, moje meno je Rage a vás vítam u dnešného videa spolu s Jurom a Biankou. Čaute. Čau. A dneska budeme hrať pauzu challenge, takže viete, o čo ide? Videli ste to už na mojom kanáli? No, kto by nevedel, tak vlastne máme taký ovládač, ktorý aj tak asi moc nevyužijeme, ale je tu. A ide o to, že môžeš toho daného človeka kedykoľvek pauzu, napríklad poviem teraz, že pauzu, môžeme urobiť medzi tým niečo zlé a potom vlastne ju zase unpauznem a pokračujeme ďalej. No a toto budeme robiť dneska celý deň, takže ja mám pre vás prichystaných pár prekvapení, dúfam, že sa vám budú páčiť a poďme teda na to. Aha, pozrime sa, jak si tu čulujú, oni dvaja. To, čo ste tu urobili, začili u mňa. Bianka, je ti dobré? Hej, fajn. Tak ja mám taký nápad, aby ti bolo lepšie. Pauza. Juro, prosím ťa, pomôcť. Ja mám pre teba takú jednu veľmi zaujímavú vec. Je to, že sieš rádielko a to, čo s ním urobím, že sa nemám ho jesť, že ho nemám jesť, prosím. Neviem, kde ti to mám dať, ale však... Neboj to. Maxo! Poď sem, poď, niečo tu pre teba máme. Poď sem, Maxi. Daj. Tak, poriadne, ešte, nemá znaj sa s ňou. Ja mám pocit, že on to cíti strašne málo, že ešte mu tam treba dať. Mám pocit, že už si to začal užívať. Poď. Ešte, poď. Zúňa, kajeme. OK. Play. Tomáš, pomôžeš mi to zmyť v tváre. Mali by sme schovať aspoň to psie žaradlo, nech to tu nie je. A pôjdeme sa pozrieť za Biankou, ako na tom vyzerá. Poďme sa pozrieť. Lebo chudáko na tom je nejak dlho. A Bianka? Ty vyzeráš strašne. Vlastne, žiadna zmena. Čo? Stop. Čo stop? Jak stop? Nebo tak mi to ideš oplatiť? Čo? Čo robíš? Čo? A Bianka? Bianka, opovaj sa. Nerob to, prosím. Ja som, veď, ale ja som ti tak zlota s ní urobil, halo. Oj, nie, ja nie, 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 Bianka, prosím, daj mi to preč z mojich pľúc. Ja nemôžem dýchať. Ešte chvíľu. Pozrieme. To je strašne nepríjemné. Ja už ti nebudem robiť zle, prosím. Stop. Ty makol jeden. Odkiaľ si... Mne si počorkoval hľad. Čo je dobré, že mne nevysypal aspoň tú nohu, ale... Čo ti... Bianka? Aha? Kde si? Zabijem ťa. Nejaké najbližšie... To čo zase, Juro? Veď už daj mi dneska pokoj, si mi dosť urobil zle. Čo chceš? Aj myslím... Nie, akože... Nebude to zlé, nič. Čoro eleganto, taliano, boty. Aj sú to z Číňaku za 20 eur. Tak? Čo? Nie! Však... Dobre. Chuj to. Pomoc! Tak. No a mám tu... Mám tu niečo pre teba. Čo?
Čo? A neboj sa, budeš mať nabité. Mrznú mi nohy, však si normálny. Ani nie. Ani nie. Určite. Takže... Čo takže? Niečo tomu chýba. Čo? Tak sa mi zdá. Hra, niečo Juro, to chýba. Neurobiš. Juro, to neurobiš. Opovaž sa to tam dať. Nie! Bude sa ti asi lepšie chodiť. Bude sa mi lepšie chodiť. Hej, lebo ja som to čítal na internete, vieš, Google, všetko. Tam je všetko možné, že toto ti zlepší ten pohyb. Ja mám chodiť bosy, lebo ja si to neobujem. Iba jedna, stačí, aby sa nepovedalo. Ja si to neobujem. Ale... Ja si to neobujem, Juro, dáš mi moje topanky. Dám ti na výber. Mne to je jedno. Ty si to obuješ, alebo pôjdeš papiče? Ja som zapol. Nie. Ty zapol, nie, ale nevadí? Neurobil som to. V papučách, ale radšej ťa asi, ty budeš chcieť ísť po tak, keďže pôjdem. No to si píš, ja v tých papučách isto nebudem chodiť. Takže pôjdeme... Vlastne, ale počkaj, nechcem tie boty, nechcem tie boty. Daj sem. Ty si retardovaný. Ja. Ale náhodou to je celkom pohodlné. Dobre, to už asi tak pohodlné není. Dobre, tak keď chceš tie boty... Chceš tie boty? Môžem sa už unpauziť, prosím. Hej, môžeme dať unpaus. Unpaus, dávajme. Keď nechceš tie papuče, tak... Asi ideme na tie boltky. No tak ideme, no, tak... Ja chcem tie papuče! Ja to kašlem, ja chcem tie papuče! Keď už chceš tie papuče. A vieš, čo ti poviem? Super si to. Ne! Ja, pozor! Ne! Ale sa vyvracaj! Dobrý. Dobre, napísané. Tak pomeľ, lebo fakt ja tu nechcem zmrznúť a... Stop! Bianca, robí si so mňa... Ja už neviem, čo mám na teba povedať. Prečo mi toto robíš? Nedávno ste mi robili zle a zase ma necháš takéto polohe. Vieš, ak ma nohy bolia, prosím, unpauzni ma. Ja chcem už ísť preč, oziabajú ma nohy, všetko ma bolí, chcem ísť odtiaľto preč, čo zase... Mňam. Čo? No. Pamätáš si, na čo som povedala tú tlahač? Hej, na to, aby sme si udali potom neskôr. Nohy ma bolí, a na čo? Mám úplne iný nápad s týmto. Čo? Úplne. Čo rob? A Bianca si v pohode? Kde si? Ty si mi to dala do tašky! Ty si mi to dala do tašky! Prečo? Budeš snívať o tom ďalej, že to tašky. Nohy ma strašne bolia, prosím, unpauzni ma. Ja chcem už ísť nabiť, je mi zima. Bolia ma nohy strašne. Ja si tým normálne stena ma úplne palia. Unpauzni ma, čo chce za to? Ja neviem tam ti hoci čo, ale chcem už ísť konečne preč, daj mi unpauzni. Nie, ja sa rada smejem. Prečo mám mokro na zadku? Nie, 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 Jočka, som pauznutý. Nie, nerob. Môžeš ma prosím unpauznúť? Ja už toho mám, fakt, že začínam na toho dosť. Prosím, daj mi unpauz. Ja už budem dobrý. Daj mi unpauz, prosím. Fakt. Práve sme tu s Biankou v izbe mimo Jura, aby nepočul, čo tu riešime, a vymysleli sme mega taký diabolský plán, ako keby dáme Jurovi takú challenge, že keď dá 5 zhybov, zaplatíme mu obed alebo jedlo alebo hocičo. No ale on nevie, že behom tohto ako keby challenge mu dáme reálny challenge pauzu, keď bude vlastne na tom zhybe takto hore. Juro, dobrý deň. Áno, točím, aby si nebol prekvapený. Nie je to nič spojené s pauzou. Ide o to, že sme si povedali, že keď točíme pauza challenge, že by sme do toho mohli ešte nejaký taký challenge, mini challengeik, tak ma napadlo, že pokiaľ urobíš 5 chybov na hrazde, ktorú mám vedľa v izbe, dostaneš akékoľvek jedlo za darmo zaplatí. To bolo rýchle. No tak poďme. Takže 5, hej? Hej, no 5. Poď na to. Takže nech sa ti páči, vítaj v kráľovstve hrazdy. Ta čaká len na teba. Je jedno úplne, ako ich spravíš, z akej strany, s akým smerom, je mi to úplne jedno, jo? Takže 5. Čo sa mi bude lepšie, neviem. No, je? Ako chceš? Stop! Čo? Počkaj, čo? Počkaj, sa.
nemyslel, že to je také jednoduché, nie? Že ťa nechám tak ľahko vyhrať a že ti dám jedno zadarmo. Ha, čo? No, to je preč? Je tam akože aj trochu ľadu, keby si sa náhodou chcel schladiť, hej? To je preč? A využili sme ten ľad, ktorý bol použitý na mňa. Pustím. Tak budeš musieť. Čo? Ja ťa nechám v pauzu. Nie. Áno. Žiaľ. Wow. Bohužiaľ. No. Nie. Rok začína byť červený, uchmurovaný ako mu úplne. Klepe rukami, pozeraj, pozeraj, vidíš to? Vidíš to? Už neládze, neládze. A nejak sa na nožičky približím? Nie. Ja ti asi trošku pomôžem. Nie. Aký je to pocit? Jak sa ide? Si unpauznutý. Nezidevaj. Takže sorry, ale jedlo ti nekúpim, ale prežil si túto pauza challenge, takže si dobrý. Čau. Tak toto za jedlo nestalo. Je to už asi 15 minút, čo sedíme v obývačke a proste on zaliezol do izby a doteraz tu neprišiel. Proste my sme u neho na byte a on doteraz sa neukázal vôbec tu. Ani neponúkol, no tebe dal kávu, mne nedal takú kávu, akú som dostal. Počkaj, dal mi kávu, ja som si ju spravila sama. Ale ty si ju ešte spravila sama. No, a ešte počuť iba vykriky od izby. Tomáš, mám pre teba jednu zaujímavú vec. Prečo sa usmievaš, čo je? Poď do záchodu a zistíš. Na čo mám ísť? Poď sa pozrieť. Bianka, záchod, záchod, Bianka, čo? Pozri sa dovnútra. Ty si neni normálna, to kedy si mi zobrala z izby? To by si chcelo niečo. No, tak to by... Bianka, ja ťa neznošam. Teraz, ak to nebude fungovať, ja som prišiel o všetky svetlá v izbe, aby si vedela, všetko mám na ledky skoro. Prestaň! Fuj, pre... Tak to je odporné, to je nechutné, Bianka, okamžite mám pauzný. Fuj! Ty normálne mám v ruku v záchode! Ty si na to zaujímavé. Ak ti nevadí, je tam chemia, je tam savo a podobné hladiny. No, to tak mám... to není problém môj. Ej, chápeš? Juro, prosím, urob s tým niečo. No ja nemám čo. Ja mám tú ruku ponorenú skoro do polovičky, sa na to pozri, keď mi neveríš. Juro, poď sa pozrieť. Díve sa. Čo tam chytáš? Čo tam chytáš? Ovládaš na led žiarovky, ktoré mi táto čorla a hodila do záchoda. Ja som spokojná. Ale ja nie som spokojný, už ma unpauzne, je to nechutné, Bianka, prestaň, lebo ťa s tou vodou ošplúcham, keď ma unpauzneš. Ak to neurobiš do 10 sekúnd, tak tú vodu vylejem na teba potom, aby si vedela, takže dávaj. Unpauz. Bude to žiť? Ako dlho je to v tom záchode? Asi odtedy, čo Juro prišiel za tebou do izby? Nefunguje. Rip. Fungovalo to raz. Už to nefunguje. Je ti jasné, že mi musí zohnať nové? Koľko stojí? Neviem, to bolo v celej sade. Musíš kúpiť celú sadu, aby si dostala ovládač. Lebo tento, ako vidíš, asi už nebude ovládať nič. Takže ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, celkom sme to, si myslím, potrajhardili niektorí, že? A celkom to bolo akože, až mám moju hlavu, ja som myslel, že to bude celkom také trošku kľudnejšie, aby ste ma nešetrili. Tak ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, hoďte like, koment a majte sa pekne, čaute.